Autor Mária Rázusová Martáková. Mesiačik veľký, zlatistý, boskával brezu na listy. Brezička, breza, riekni mi, prečo tak plačeš noci dni? Pozrela breza do neba, otriasla slzy zo seba, pritisla listky ku perám. Mesiačik, druh môj, umieram. Čo? Skríkol mesiac na skaly. Čo? Skaly 3-krát zvolali. Či sa ti dobre nedarí, veď si najkrajšia v chotári. Zastenal pníček spanilý, deti mi srdce zranili, sekerou ťali do dreva, krv sa mi zo žiel vylieva. Mesiačik zašiel, nastal deň, plakali listy, plakal peň. Keď svitla teplá nedeľa, ranená breza umrela.